Prevádzka na úzkorozchodnej železničnej trati Trenčianska Teplá, Trenčianske Teplice bude pokračovať aj v roku 2020. Na svoju prvú jazdu sa vlaková súprava vydala 6. januára popoludní na Sviatok zjavenia Pána, ľudovo nazývaný Traja králi, a tak aj električka mala prívlastok Trojkráľová. Králi, prišli sme k vám, šťastie, zdravie, zdravie. Zďaleka vám ideme, novinu vám nesieme, že sa Kristus Král narodil v meste Betleheme. Prevádzku električky prevzala skupina nadšencov, ktorá z nej urobila atrakciu počas kúpeľnej sezóny, ale aj počas viacerých kultúrno-spoločenských podujatí či sviatkov. Sviatok Troch kráľov je jedným z nich, je opradený množstvom legend, no historická pravda je tá, že traja mudrci od východu sa prišli pokloniť malému Ježiškovi. Troch kráľov určite poznáte i vy. Gašpar, Melichar a Baltazár, teda traja mladí muži v kostýmoch Troch kráľov, sprevádzali aj jazdy električky a vinšovali cestujúcim.
Počas Sviatku troch kráľov absolvovala električka 3 jazdy oboma smermi a že je o ňu stále veľký záujem, svedčí aj to, že bola stále plná cestujúcich. Vítajte.
Ďakujeme, teraz trošku spomalíme a zaspievame si pieseň, ktorú určite všetci poznáte. Lebo v útulku pre nich nebolo miesta.
do svojho vlastného prišiel, ale jeho vlastný ho neprijal. Hrdinovia by sa nemali oslavovať vzdávaním pocty, chválami, písaním oslavných básní o ich činoch, ale mali by sme ich osláviť tým, že nimi inšpirovaní sa budeme snažiť konať tak, ako oni. Vianoce sú o oslave hrdinu bez konkurencie, ktorý nebeskú slávu vymenil za maštarku, za kameň pod hlavou v Getsemanskej záhrade a nakoniec za kríž. Sú o oslave Ježiša Krista, Božieho Syna. On, Boží Syn, sa ponížil a stal sa synom človeka a prišiel nás pozvať, aby sme sa stali Božími synmi a Božími dcérami a svojim dielom spasenia nám to aj umožnil. Toto je zmysel Vianoc. Aj v tejto Vianoce chce byť ten najmocnejší hrdina, Ježiš Kristus s nami. Pozná nás, miluje nás, skláňa sa k nám a skrze svoje slovo nás volá k podobnému hrdinstvu. Berte ma vážne. Máte možnosť sa aj vy stať Božími deťmi. Takto chcú vstúpiť Vianoce do môjho aj do tvojho života. Dnes, zajtra, natrvalo, na veky. Ešte sa im dá urobiť miesto. Možno skutočne z toho, čím máš obsadené, sa dá dať mnoho preč. Ešte sa im dá urobiť miesto, aby ho mal prichádzajúci Ježiš dosť medzi nami aj v nás. Lebo on hovorí, ak niekto počuje môj hlas a otvorí dvere, pôjdem k nemu a budem stolovať s ním a on so mnou. Ticha dýcha noc a hviezda na oblohe žiari tam, kde sa dieťa narodí. Srdcia sa spájajú a z prskaviek je oheň pohýna k láske všetky národy. Do ticha dýcha noc a hviezda na oblohe žiari tam, kde sa dieťa narodí. Srdcia sa spájajú a z prskaviek je oheň pohýna k láske všetky národy. Buď Bohu glória a pokoj krajine, na zemi všetkým, ktorí láskou horia, skôr ako náš čas pominie. Tichá noc, srdce nás volá do Vianoc. Do tichá dýchá noc a hviezda na oblohe žiari tam, kde sa dieťa narodí. Tam matku volí Boh, čo do tmy svetlo tvorí. A svätá rodina v maštali nájde dom. Buď Bohu glória a pokoj krajine, na zemi všetkým, ktorí láskou horia, skôr ako náš čas pominie. Príďte, príďte, dňa tichá noc.
kráča v temnotách, uzrie veľké svetlo. Nad tými, čo bývajú v krajine temnot, zažiari svetlo. Rozmnožuješ plesanie, zväčšuješ radosť. Jasajú pred tebou, ako sa jasá pri žatve, ako plesajú tí, čo sa delia o korisť. Pretože lámeš jarmo, brvno na pleciach a palicu jeho utláčateľa, ako v deň porážky Madiančanov. Lebo chlapček sa nám narodil, daný je nám syn. Na jeho pleciach spočíva vláda a volajú ho obdivuhodný radca, mocný Boh, večný Otec, knieža pokoja. Jeho moc vzrastie a pokoj nebude mať konca na Dávidovom tróne a v jeho kráľovstve. On ho upevní a posilní právom a spravodlivosťou od teraz až na veky. To všetko vykoná horlivosť Pána zástupov. Gloria in excelsis.
sa s nami na zrodení Pána. Budúcnosť nie na smar ponechaná. Gloria, Gloria.
späť. Na oltár jasle s Kristom narodený, chlieb lásky manna žiarivá. Prichádza do zrel celkom sama s láskou. Láska, láska, v jasličkách priete narodená. Ako dieťa, bezmocné seba rozdávaš. Jaslička vysoká, ja rád bežal, nebo zná cestu a taký to žial. Jaslička vysoká, ja rád bežal, nebo zná cestu a taký to žial. Tam, kde šťastná sme z nového zákona, tam sú dnes jasné, tam je dnes on. Tam je Boh slavy, tam sa ti zjaví, tam je dnes Ježiškov trón. Prejdeme teraz trošku do rýchlejších piesní, takže máme na čo tešiť. To snáď bez musíma sa spasiteľ je tu. V tejto noci z Božej moci zjavil sa svetu. Staňte aj vy, neškajte súry posla vás. Cestu k nebu vám ukáže novej hviezdy jas. Pozvihnite zrak, Boh vám dáva zrak, tak sa k nebu zrodenému cestu dozviete. V ňom je sloboda, sila je zloda, čistým okom, obokom dali ju zviete. Oso radí sa, nechajte rýchle tmavú noc, vykročte hneď Boh a vnúka svetlo na pomoc. Hodina už spasí aj nám.
šťastie, zdravie, pokoj, svetý vyčuje nebá. Či ste starí, lebo deti nezáleží nám. Zďaleka sa berieme, novinu vám nesieme, čo sa stalo v dnešnej noci v meste Betleme. Narodil sa chlapček malý, posiela vám chvál, aby ste mu niečo dali, za dnes mu to mám. Chlebík ten už nechce brať, koho nakrmila mať, radšej dola, lebo ducha radšej mu poslať. Prosím pekne, odmalte nás, nie do času stáť, bo nám treba do Betlema ísť do polísať. On je veľmi bohatý, všetko štedro odplatí, uložte si k nemu poklad, tam sa nestratí. Šťastie, zdravie, pokoj, svetý, vyšujeme vám. Či ste starí, lebo deti nezáleží nám. Zďaleka sa berieme, novinu nám nesieme, čo sa stalo v dnešnej noci v meste Betleme. No a na záver by som vám chcel teda všetkým veľmi pekne poďakovať, že ste prijali naše pozvanie, že ste si nás prišli vypočuť. Dúfame, že sa vám naše vystúpenie páčilo, že to bolo v poriadku. A ja ďakujem našim spevákom, speváčka, naozaj za všetko, boli ste skvelí. Ďakujem pekne. Aj my ďakujeme. Pozdravujeme, a ja pozdravujem všetky vás. Se srdečne počuli sme aj tento rok niekoľkokrát, stále znova, že Vianoce sú o vzťahoch. Že by dostali tu krásny umelecký dar, ale predovšetkým nielen dnes, ale počas ich účasti na svätých omšach, častejšie v minulých rokoch, dostávame ešte mimoriadny dar, ktorý nevidíme alebo nevždy si uvedomujeme. Oni nám aj dnes darovali dar, ktorý je o vzťahoch, o ktorom hovoríme pri Vianocach. Pozrite sa. Tu sú aj mamičky, aj sobotní, aj chlapce, aj devčatá, muži a ženy. Od základnej školy po strednú, po vysokú a sú i takí, ktorí už plnia si povinnosti uprostred svojej odbornej práce. To, čo nevždy sa podarí aj v jednej rodine, tu medzi nimi a v tej spoločnosti funguje. A vďaka tomu oni sú pohromadie a vďaka tomu my prijímame ovoce ich snahy, ich práce, ich svedectva viery. Ďakujeme za ten vzťah, za to spoločenstvo. A hovoríme, že Vianoce sú aj o rozhodnutí. Vieme, že väčšina Ježiša neprijala vtedy, keď prišiel na svet. A vieme, ako to chodí po celé storočia aj dnes, v súčasnosti. Ale že toto dieťa, Ježiš uprostred nás, skôr neskôr si vyžaduje rozhodnutie. Áno alebo nie, prijatie alebo odmietnutie. Oni už v mladom veku vedia kráčať cestou rozhodnutí nevždy takých jednoduchých, ale sprevádzajú ich smerovníky, ktoré prinášajú potom aj dobré ovoce týchto rozhodnutí.
To je umenie, to je pracovitosť, to je viera. Boh svedčia o svojej viere a chvália Boha svojim spevom a svojim talentom. A to je, možno povedať, slušnosť. A ďakujeme za to všetky dáry. Mladosť, úsmev, jemnocit pri vykonávaní tých všetkých skladieb, nielen dnes, ale aj počas svätých omši. A tá slušnosť, ktorá takto chýba dnešnému svetu. Prajem vám, aby ste zostali na tejto svojich cestách i na tej spoločnej ceste, bo to pre nás v našej farnosti veľký dar. Nemusíte sa zúčastňovať manifestácii za slušné Slovensko, ale zostaňte slušní, dobrí a veriaci. Spoločnú pieseň, asi tú najkrajšiu vianočnú, akú poznáme. Tak ďakujem ešte raz, že ste prišli, že ste prijali naše pozvanie. Majte sa krásne. Dovidenia. Christus, Spasitel, Jesus.
ešte raz ďakujem veľmi pekne.